Už druhý rok sa stretávame na rybárskej bašte pri vodnej nádrži Prusy, kde sa uskutočnili preteky pre každého, ktoré boli rozdelené do viacerých kategórií. V nedeľu popoludní 12. septembra sa priestory okolo vodnej nádrže Prusy premenili na cyklotrasu. Práve tu totiž prebiehali cyklistické preteky s názvom Preteky pre každého. Už druhý ročník tohto podujatia sa opäť podarilo zorganizovať Jurajovi Karasovi za pomoci mesta či ďalších sponzorov. Napriek tomu, že súťažiacich sa tento rok zúčastnilo menej ako v Laníno z celého Slovenska, si diváci opäť mohli vychutnať pekné momenty. Ako si sa vlastne dostal k cyklistike? Asi od malička, keď prišla tá éra horských bicyklov, som mal asi 9 alebo 10 rokov, tak som samozrejme hneď prvý chcel, aby mi ho kúpili, tak mi ho nakoniec kúpili a nejak sa mi to zapáčilo a začal som jazdiť. No a potom v 14 rokoch som sa nejak dostal k pretekaniu a začal som vlastne na bicykli aj súťažiť. V Vánociach ti chýbala cyklistika, keď si usporiadal takéto preteky? Tak áno, lebo chodil som po cyklistických pretekoch rôznych, po celom Slovensku aj po zahraničí a v podstate v dnešnej dobe sa tá cyklistika dostáva do takej komerčnejšej sféry, že začínajú súťažiť a porovnávať sa ľudia na bicykli aj takí tí z bežnej populácie a v iných mestách už vznikajú rôzne také komerčné horské maratóny a my sme vlastne ešte taký maratón v Bánovciach nemali, tak ja som teda prišiel s myšlienkou minulý rok, že niečo také tu začať a zinscenovať. Ako si spokojný s priebehom akcie? Tak samozrejme s tými, čo sa zúčastnili a prešli tú trať. Tá trať bola náročná o to, že týždeň vlastne pršiavalo, takže z tej ľahkej, nenáročnej technickej trate, ktorú v podstate som mal ja v úmysle robiť, aby tie preteky boli pre všetkých, sa stala dosť náročná technická trať, ktorá preverila jazdcov nielen po kondičnej, ale aj technickej stránke. Všetci súťažiaci boli tiež rozdelení celkovo do 6 kategórií. Jednotliví pretekári prechádzali rovnakú trať s tým rozdielom, že každá z kategórií mala určený iný počet kôl. Štartovalo sa krátko po 14. hodine, no a ešte pred samotným štartom prišiel všetkých pretekárov pozdraviť a zaželať im veľa šťastia a úspechov aj primátor mesta Stanislav Šiko, ktorý neskôr odovzdal aj medaile všetkým víťazom. Pán primátor, tak už je to druhý ročník. Ste s ním spokojní? Tak tento ročník je trošku, by som povedal, poznačený vrtkavým počasím, pretože v Láni, keď som tu bol, bolo viac ako 60 účastníkov, teda súťažiacich myslím, a teraz je to číslo podstatne skoro polovičné, ale presto všetko to hodnotím, pretože organizátori, ktorí dokázali vôbec zorganizovať takúto akciu, vynaložili veľké úsilie a sú to aj priaznici cyklistiky. Ja to hodnotím osobne veľmi pozitívne, pretože keď mládež športuje, je to vždycky hodnejšie, ako keď ten čas sa keď sa s ním plýtva na také veci, ktoré celkom nenapomáhajú rozvoju osobnosti, či už po stránke fyzické, ale aj duševné. Čiže ja som rád, že toto podujatie sa uskutočňuje a pevne verím, že zase sa posunieme aj v tejto oblasti o kročík dopredu, pretože pre budúci ročník sa iste vychytajú, keď sa to tak povie, muchy a zorganizuje sa to tak, aby tých účastníkov bolo čo najviac. Vzhľadom k tomu, že celý týždeň pršalo, bola hlavne pre divákov trať oveľa zaujímavejšia, ale pre samotných pretekárov aj oveľa náročnejšia a nebezpečnejšia. Organizátori však mysleli na všetko a preto sa ani tieto preteky neobyšli bez prítomnosti lekára pre prípadné zranenia. Ako ste dnes pripravení? Na pretek som dobre pripravený. Zdravotné zabezpečenie mám dokonale. Keby bol treba natrať za nejakým pretekárom, tak mám pripravený bicykel, dobehnem za ním, ošetrím ho. Tu máme auta, prípadne keď bol treba, zavolám záchranku. Našťastie všetko dobre dopadlo a tento deň sa zaobišiel bez zranení. No a takto vyzerali asi všetci pretekári, ktorí prišli do cieľa. Pred samotným vyhodnotením sa bolo treba dať trocha do poriadku, aby si jednotlivé kategórie mohli prevziať svoje ceny. V kategórii žien skončila na 3. mieste Sameková Simona z Brezovej pod Bradlom, druhá bola Králová Magdaléna Bratislava a prvé miesto patrilo Šulekovej Erike z Trenčína. V kategórii 11 až 14 ročných chlapcov bolo poradie nasledovné. Tretí kolár Patrik Veľká Čausa, druhý Kryžan Robert Bánovce nad Bebravou a prvý Bodiš Dušan Sereď. Aj v kategórii 14 až 18 ročných chlapcov si našiel svoje miesto domáci Bánovčan. Tretí skončil teda domáci trepáč Vladimír, na druhý stupienok sa postavil hruška Marián z Považskej Bystrice a najrýchlejší bol suchár Tomáš z Oponíc.
Alina Ján z Brezovej pod Bradlom 3., Maťas Ján z Timorádze 2. a prvé miesto v kategórii 18 až 35 ročných mužov patrilo Bánovčanovi Matijovičovi Michalovi. S ďalšími a ďalšími kategóriami rástlo aj množstvo predpísaných kôl. Spomedzi mužov nad 35 rokov sa na 3. miesto dostal ťapušík Miro Rástočno, druhý skončil Bánovčan Varhaník Pavol a prvé miesto si vyjazdil buchtík Jaro z Trenčianskych Teplíc. Celú dráhu okruhu 6,3 kilometra si prešli až 5-krát muži s cyklistickou licenciou, kde sa na 3. mieste umiestnil Michálek Miroslav z CK Bike Sport Nová Dubnica, druhý skončil Gálik Ján z CK Cactus Bike Bratislava a na najvyšší stupienok sa postavil domáci pretekár Lukáš Bátora z Outsiders Novatek. Aj pri takomto náročnom teréne sa našli odvážlivci, ktorí si prišli túto trať vyskúšať. No a my víťazom srdečne blahoželáme.